Vážené zasadnutie mestského zastupiteľstva, vážení hostia, otváram dnešné v poradí tretie zasadnutie mestského zastupiteľstva v Kremnici, 15. v tomto volebnom období, ktoré bolo zvolené primátorom mesta v súlade so zákonom Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky obecnom zriadením znení neskôrších predpisov. Dovolujem si na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva privítať všetkých poslancov mestského zastupiteľstva, hlavnú kontrolórku, zástupcov mesta Kremnica, vedúcich oddelení, ako aj obyvateľov mesta, ktorí sú na dnešnom zasadnutí prítomní. Svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí ospravedlnili poslanci pán Horvát, pán Setnický, pán Kapšo, pán Václav. Podľa prezenčnej listiny zistujem, že je prítomných 7 poslancov a konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je spôsobilé rokovať a oznašať sa. Ďalej prejdeme k bodu schválenie programu voľbo mandátovej návrhovej komisie práceného predsedníctva. Návrh programu bol zverejnený v súlade s ustanovením paragrafu 12.4 zákona o obecnom zriadení a v tomto znení vám bol doručený pozvánke na dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva. Najprv budeme hlasovať o návrhu programu, ktorý bol zverejnený a v tomto znení vám bol doručený pozvánke, až potom, ak budú návrhy na zmenu programu, budeme hlasovať o týchto zmenách a to každej osobitne. Na prijatie zmeny programu je potrebná nadpolovičná väčšina všetkých poslancov. Dávam hlasovať o návrhu programu, ktorý bol zverejnený a v tomto znení vám bol doručený v pozvánke. Kto z poslancov súhlasí s takto predloženým programom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že program nášho zasadnutia bol jednomyselne prijatý. Pýtam sa, vážené mestské zastupiteľstvo, kto z poslancov má pripomienky alebo ďalšie doplňujúce návrhy k takto schválenému programu dnešného rokovania. Ak nie sú žiadne pripomienky, rokovanie mestského zastupiteľstva pokračuje podľa schváleného programu. Odporúčam, aby na dnešnom rokovaní pracovala mandátová komisia v nasledovnom zložení. Pán Vojtko, pán Petráš, má niekto z poslancov pripomienky k zložení mandátovej komisie? Ak nie, dávam o zložení mandátovej komisie hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne, niekto proti. Zdržal sa. Konštatujem, že mandátová komisia bola jednomyselne schválená. Žiadam jej členov, aby pred hlasovaním o uznesení, respektíve nariadení mesta vykonali prezentáciu poslancov a pri samotnom hlasovaní spočítavali hlasy. Zároveň žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7.6 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, ktorom sa hovorí, že poslanec môže v diskusii vystúpiť k tej istej veci dvakrát. Prvé vystúpenie má len 10 minút a druhé 5 minút. O predĺžení tejto lehoty rozhoduje mestské zastupiteľstvo hlasovaním, pričom tretie vystúpenie je maximálne 5 minút. Ďalej žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7.12 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že prítomnému obyvateľovi mesta môže byť na rokovaní mestského zastupiteľstva udelené slovo k prerokovaniu bodu programu, ako to sám požiada s zdvihnutím ruky. O tejto žiadosti sa hlasuje bez diskusie. Vystúpenie obyvateľa je obmedzené limitom maximálne 5 minút. Ak obyvateľ nehovorí veci, môže ho primátor na to upozorniť, prípadne mu slovo odňať s tým, že na jeho požiadanie je dá o tomto rozhodnutí hlasovať. Žiadam poslancov mestského zastupiteľstva, aby v prípade odchodu z rokovania dnešného zasadnutia podpísali prezenčnú listinu s uvedením času odchodu. Prosím prítomných, aby si vypli svoje mobilné telefóny. Do návrhovej komisie odporúčam zvoliť poslancov mestského zastupiteľstva následne pani Ceferová, pán Heriban. Má niekto z poslancov pripomienky k zložení návrhovej komisie? Ak nie, dávam o zložení návrhovej komisie hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne, jedno proti. Zdržal sa. Konštatujem, že návrhová komisia bola jednomyselne schválená. Žiadam jej členov, aby zaujali miesta za predsedníckym stolom a zapracovali pripomienky k jednotlivým bodom návrhov na uznesenie. Na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva bude pracovné predsedníctvo v zložení primátor mesta, zástupca primátora mesta a pani Volková. Má niekto z poslancov pripomienky k návrhu na zloženie pracovného predsedníctva? Ak nie, dávam o zložení pracovného predsedníctva hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že pracovné predsedníctvo bolo jednomyselne prijaté. Žiadam členov pracovného predsedníctva, aby zaujali miesto za predsedníckym stolom. Za zapisovateľ v zápisnice učím pani Tomádovu, zamestnanky mestského úradu v Kremnici a za obrazateľ zápisnice učím pána Haška a pána Petráša. Ďalej prechádzame do bodu
3 nášho programu zriadenie úvodného ročníka v základnej škole Andielova ulica. Otváram diskusiu v rámci tohto bodu. Ak ja môžem pár slov, predchádzalo nášmu zastupiteľstvu aj stretnutie komisie, kde vystúpila aj pani Šmidová, aj pán riaditeľ, kde vysvetlili a slušne predstavili, o čo ide a vlastne prakticky, čo v tejto veci konali, respektíve ako komunikovali aj s rodičmi. Ak je teda treba ešte niečo na doplnenie, buď pána riaditeľa alebo niektorých poslancov, teda nech sa páči. Ja mám len takú technickú chybu, že máme chybu v dôvodovej správe v uznesení pani Margita Šmidová, je tu menovaná Mária Šmidová, poprosím o opravu. Jasné, opravujeme spätne a to je dobré. Ďakujem. Ďakujem. Ak teda nie sú, tak poprosím o prečtenie. Nedám nepovedať, lebo bola som účastná dneska teda tej rozpravy ako prizvaný možno, že člen poslanec školskej komisie. Na minulotýždňovom mestskom zastupiteľstve som sa hlasovania zdržala. A dnes ma, poviem, že presvedčil pán bývalý riaditeľ Peter Weiss, ktorý mi objasnil, alebo s ktorým názorom ja sa stotožňujem. Mrzí ma, že takúto závažnú vec riešime v tak krátkom čase. Ja nie som odborník na to, aby som sa k týmto veciam nejak odborne vyjadrila, ale tentokrát zahlasujem za to, lebo myslím si, že to bude prospech detí. Ďakujem pekne. A nie sú žiadne príspevky do diskusie, poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 45/2404 vo veci zriadenia úvodného ročníka v základnej škole Andielova ulica 401/26 Kremnica. Mestské zastupiteľstvo súhlasí so zriadením úvodného ročníka v základnej škole Andielova ulica 401/26 Kremnica od 1.9.2024. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov pripomienka pozmeňujúce návrhy, tak to prečítajú text uznesenia. Ak nie, dávam o uznesení hlasovať, prosím, prezentujte sa. 3. 4. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Menovite pán Junás, pani Volková, pán Petráš, pán Vojtko. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Pán Haško. A zdržal sa hlasovania pán Hribán a pani Seferová. Ďakujem pekne. Konštatujem, že uznesenie číslo 45/2404 bolo prijaté s počtom hlasom 4. Ďalej prechádzame do bodu číslo 4. Návrh VZN na účetu miesta a času zapisu detí do prvého ročníka a do úvodného ročníka základných škôl zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnice. Vzhľadom na to, že toto VZN-ko je v nezmenenej podobe, ako bolo na predchádzajúcom zastupiteľstve vysalo, čiže splnilo všetky náležité legislatívne podmienky pre vyvesenie VZN. A tým pádom teda poprosím o prečtení návrhu. Uznesenie číslo 46/2404 vo veci návrhu VZN číslo 1/2024 o určení miesta a času zápisu detí do prvého ročníka a do úvodného ročníka základných škôl v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo POA schvaľuje VZN číslo 1/2024 o určení miesta a času zápisu detí do prvého ročníka a do úvodného ročníka základných škôl v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica. Po B ukladá Mestskému úradu oznámiť nové skutočnosti riaditeľom škôl a školských zariadení. Zodpovedná bakalárka Balážová, termín 18.4.2024. Ďakujem pekne. Ja vám zvládom k hlasovacej technikáli, čiže je nás 7, čiže pre prijatie VZN potrebujeme 5 hlasov za. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy, tak to prečítanému textu uznesenia. Ak nie, dávam o uznesení hlasovať, prosím, prezentujte sa. 4. 3. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Menovite pán Junás, Volková, Petráš a Vojtko. Ďakujem pekne. Je niekto proti?
Zdržal sa pán Haško, pani Ceferová a pán Heriman. Konštatujem, že uznesenie nebolo prijaté. Problema číslo. Dobre, vzhľadom na to, že je to mimoriadne zastupiteľstvo, ďakujem pekne za to, čo považujem.